Takže zdravíčko, vítam všetkých pri novom videu. Dnes sme tu spolu na streche auta. Čo ti jebe? Kamnica going crazy. Klídek, bracho. Hej, klídek, bracho. Lebo mňa tu prepne a potom už to nebude také. Hej, dávaj si na mňa pozor. Jo! Je 11 hodín večer, prajem vám dobré, krásne ránko. Zjedol som kod väčšiny na obed a odjebalo ma to. No, máme tu task, upratať to tu. Takže poďme sa spoločne na to vrhnúť. Let's go. Ako môžete vidieť, už cestujem takto po first classe domov. Ja za mojou rodinkou, Veľká noc, pičovinky, šibačky, klobásky, balenka. Ukážem vám, ako to u nás doma chodí, ukážem vám mačky. Wow, takže slečno za 500. Wow, what? Vždy, keď ste na verejných záchodoch, musíte sa snažiť ošťať ten záchod naokolo čo najviac. Pretože ako pravý muž si musíte značkovať svoje teritorium, čo je vaše, to je vaše, period. Mané, čo ti jebe? Mané v doma neží. Poďme. Pes, halo, poď, jasne. No, našiel som psa, berem si ho domov. Ideme urobiť korbače. Dobre, teraz sme tu takto trošku vyrelaxovaní, trošku naasidovaní, ako vždy. A ideme robiť korbače. Klasická tradícia. Zle ideš, chápeš? Ideš zo dola. Takto? Čo? Takto? Tuto? Tak som presne šiel. Nešiel. Tak som presne Nie, šiel. išiel si tak... Počúvajte ma, sme na šibačkách. Musíš mi povedať, ako si to užívaš. Kamo, 10 ti jebe? Je mi fakt, že zle. Úplne topka, kamo, topka. Jebe? Na kokota, takzvané. Tepán, ty si tam ako užívaš túto Ten je v strese, lebo mu budú čajku šovať, sedieť aj z toho stresu. Rozjebe ti to, budeš spokojný. Môže vyšíbať maximum, jasné. Hej, ale ti Vravím, že to rozjebe. Nedávaj mi to. Videli ste niekedy psa, čo pije palenku? To je on. Ale koľko ty si to kúpil? Kámo, díky. Milujem tento skurvený život. Čo ti jebe? IQ 47. A ty si čo myslíš? Vyhodnotili, že toto musí byť nejaká chyba úplná. Takže zdravíčko, vítam všetkých pri novom videu. Dnes sme tu spolu na streche auta, na šibačky a ideme šibať naše čajčky krásne, ktoré nadovšetko milujeme. I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring it in closely. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong thing. Ja do piče. Yo, what's up? Takže poďte s nami. Dnes je tu pondelok, veľkonočný pondelok, takže to znamená iba jedna vec. Ideme šíbať mladé čaučky, ideme ich šíbať, aby boli zdravé, aby boli krásne, aby boli naďalej tak jebnuté, ako sú doteraz. A poďme sa spoločne pozrieť, ako dnešný deň bude vyzerať. Som trošku už najebaný, ale to vôbec nevadí. To je iba začiatok. Let's go! To má za všetko, čo si mi spravila! Milión. Takže čaute, ako môžete vidieť, práve sa nachádzame na futbalovom zápase Vršný Flower z Domeniša. Proste to, to ako žijeme, vy nemôžete napodobniť. Proste, kurva, poďte sem. Ale je to americký futbal! Proste, žite svoj sen, užívajte si život a neriešte. Kedy vám príde šlapa do hlavy? A neriešte výplatu, pretože aj keď ste broke, tak dá sa to zvládnuť. Ja som broke už asi pol roka. Zapaluj to, daj druh. Proste užívajte si život, neriešte pičoviny. Lebo vás to bude stať iba zlú energiu a
Peace out. Kamo, takýto krásny slnečný deň na šibačku, poďme na to. Ale bratujem. Štepán, 120 promile. 20 promile najebaný, bratujem. Kde je nastrčka? Matej, čo si stalo? Zle, je mi fakt, že zle. Som si dobre chcel. Tak to nebolo ani nefakt. A ty není zle. Není. Poď. Ukáž sa. Poď si mou. Jednou kýva lásku. Hej, ale hlavne, že všetko smádne tým bava teba. Chcem pozrieť, jak vyzeráš. Som kurvené prasa. Yo, what's up? Milujem vás, je to od srdca. Čaute. A napredujte. A milujem svojich ľudí a milujem Peace out. svoju ženu. Somewhere. Včera je šok, bol mega insane. Dnes som sa zobudil, nevedel som, kde som. Máme tu psa. Ajajaj. Ja si tu takto vychutávam zmrzlinku a poďme sa spoločne pozrieť na nejaké zaujímavé veci, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou u nikoho iného neuvidíte. Let's go. Koľko z vás má doma toto? Výbeh pre mačky. Čau, bracho. Tu takto cez leto relaxujú. Čau, bracho. O čo sa ti jedná? Takto si to otvoríte. Pozdravíte mačku. Čauko. Zatvoríte. Tu si môžete takto sadkať. A môžete zahrať s mačkou. Miau. Tu sa len tak nachádza 100 kuriatov. Čaute, rád vás poznávam. Moje meno je Adrian a chcel by som byť s vami kamoš. Chceli by ste byť aj vy so mnou kamoši? Prosím, nevyzerá to, že by mali záujem. Asi ich radšej nechám tak. Čaute, tak na budúce, kamoši. Ahoj korytnačka, ako sa máš? Čo si robila posledných 100 rokov? Zaujímavé. Dúfam, že sa budeš takto zabávať aj nasledujúcich ďalších 100 rokov. Korytnačky majú mega zábavný život. No. Jedna izba pre mačky, táto je okupovaná kocúrmi. A teraz Svätý grál. Mačacia izba. Áno, je to tak. Máme izbu pre mačky. Momentálne ju okupujú tieto tri s mamou. Predstavujem vám Geňa, Hvižda a Sobrana. Geňo, Hviždo a Sobran. Lakatoš. Jaký si zlatý, ale nebojte sa. Kde je ten tretí? Hviždo, ty si zomrel? Hviždo. Kúkni sa sem. Čau. Joj, zvuk dediny. OK, on to odklepal. Konec. Stop. Víťaz. Všetko toto sú líry. We the best music. Aha. Kamo, to je kvôli tej poctivke, lebo si tam dal poctivku, ktorá kamo... Nefunguje. Si tam najebal poctivku, ktorá sa nemá splechovať, vieš? Čo ti jebe? Čo ti jebe, pomeň na to. Takže týmto by som chcel ukončiť tento môj výlet naspäť domov. Ja už to tu takto završujem strianím. Na polovníckej chate. Trošku sa ostriam, poviem ešte do lesa si zabehať, pozdraviť jelene, uloviť divákov a možno sa vám toto video ľúbilo. Ak je, tak zanechajte like, pošlite mi klasicky nahú fotku a vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte. Vidím to tak polovične. Čo tu vidíš polovične? To je také svetlo, že je to také... Ahojte. Takže ako môžete vidieť, práve som dorazil domov. Dostal som samozrejme výslužku, vajíčka, araštelovú maslo, rýžovú kašu,
toto boli veľmi intenzívne, zábavné a výživné 3 dní. Všetky 3 dní boli až moc dokonalé, bolo to super. Samozrejme, boli sme šibať. Deň predtým sme s mojimi dobrými kamarátmi podnikli výlet, skôr akože psychický, ale áno, výlet. Bol som samozrejme s rodinkou, so všetkými, na ktorých mi záleží, ktorých mám rád a bolo to perfektné. Chcel by som sa poďakovať všetkým, chcel by som sa poďakovať mne, im, Bohu, že mám takýchto dobrých priateľov a kamarátov, na ktorých sa dokážem vždy spoľahnúť a ďakujem im, že ma vždy podržia, že sú tu pre mňa, za čo som strašne moc vďačný, pretože toto je podľa mňa najviac, čo človek dokáže mať a to sú práve priateľstva a kamarátstva. Ďakujem im veľmi pekne, dúfam, že oni to vnímajú tak isto. Ak ste to dopozerali až sem, tak pravdepodobne ste jeden z tých a chcel by som sa vám takto poďakovať, že vás mám. Veľmi si to vážim, veľmi to pre mňa znamená a ak ste úplne nejaký randomák a dopozerali si to až sem, tak vám taktiež veľmi moc krásne ďakujem a ďakujem všetkým, ktorým sa páči tento obsah, ktorý tvorím, pretože všetko, čo tu vidíte, je realita, je to ako žijem, to ako vnímam veci a to ako veci cítim. Aj keď to nie je perfektné, tak som to ja, som sám sebou a tým, že som vlastne sám sebou, som si dokázal nazbierať okolo seba okruh perfektných ľudí a že dokážem mojou osobnosťou a tým, aký som človek, zabaviť aj ostatných ľudí, ktorí ma vlastne ani nepoznajú. A za to vám strašne moc ďakujem, že dostávam pozitívne feedbacky na to, že to je dobré, že sa vám to ľúbi. Ja vždy veci robím, aj budem robiť tak, ako ich cítim. Takže ďakujem vám a chcel by som vám nakoniec ešte raz poďakovať, že ste tu dopozerali sem a majte krásny deň, aspoň tak ako ja. Ľúbim vás, ahojte, vidíme sa u ďalšieho videa opäť o týždeň.